Tak ahoj Strápo, vítaj v interviu v Trojke. Ahoj. Na akom najzaujímavejšom mieste si bol, stál alebo koncertoval? Asi Egypt, keď to bereme akože zahraničie, keďže tam je to také, že máš niekde tie oblasti, kde je akože jupi, sme turisti a potom také, že ne jupi, máme samopaly. Čo sere, toho nechce, toho jebe, Jano, vede, to je celé. Prievica, ideme sa najebať! Vedel by si porovnať slovenské a české publikum? A keby Češi sú viacej otvorení v tom, že Češi sa bavia vždy, Češi sú takí akože, keď sme hocikam došli na koniec Českej republiky, tak tí ľudia sú proste srdeční a bavia sa a vážia si toho, že si došla za nimi, ale Slováci sú takí, že Slováci si ťa vážia, až keď niečo na tom pódiu ukážeš a vedia ti dať najavo, keď proste náhodou, akože videl som to pri milióne iných koncertoch, že keď niekto bol slabý, tak ľudia proste na Slovensku nepodporia. Ale inak mám radšej slovenské publikum. Možno aj práve kvôli tomu, že nekričia pre každého kokotka, vieš. Ktorú z tvojich vecí ľudia na koncertoch najviac žerú? Z tých starších býva najväčší bordel asi na Dekel. Čo miluješ na ženách? Mám rád prírodzené baby, mám rád Slovenky a ľúbim svoju frajerku hlavne, takže to je asi najdôležitejšia odpoveď, čo by som mal povedať. V roku 2015 vyšlo na scénu pomerne veľa albumov, ktorý z nich hodnotíš ako najlepší? Versus, ne? A okrem? Strašne sa mi ľúbila DMS-ka. Zdravím vás z Prievidze, z klubu 333. Je to jediný klub, kde sme v podstate už druhýkrát za jednu túr. Versus, je to super, sú to sympatické slečny, sympatickí dobrí ľudia, dobrá organizácia. Zdraví vás Strapo, Versus. Mason! Ja tu Mason! Bez tu Mason! Len tam stojím v diení vzadu s maskou na ksichte.